V tomto videu ti poviem, ako som si zmenil môj život pomocou zákona príťažlivosti alebo po anglicky Law of Attraction. Nie som človek, ktorý by veril na všelijaké nezmysly a na manifestáciu a tak ďalej, ale myslím si, že Law of Attraction je skutočná a fakt mi pomohla zmeniť môj život. Tak ti poviem v tomto videu, prečo môže zmeniť život aj tebe a ako na to. Ľudia si častokrát spájajú spolu s manifestáciou, že si stačí o 3 ráno, keď scrolluješ TikToky, manifestovať, že budeš bohatý. No tak manifestácia nefunguje. Manifestácia funguje úplne iným spôsobom a to je to, čo v tomto videu ti vlastne vysvetlím, že ako si to máš vymanifestovať, ale takým štýlom, že sa to fakt aj splní, pretože nie je to len také jednoduché, že o 3 ráno budeš na to myslieť. Realita je taká, že nestačí len snívať, treba začať konať. Tie sny sú dôležité na to, aby sme mohli konať a aby nás to posúvalo dopredu. No bez toho konania a toho posúvania sa dopredu, tie sny budú zbytočné a budeš stále len snívať. Pre mňa zlomový bod bol vtedy, keď som prvýkrát prišiel do roboty po strednej škole a uvedomil som si, že v živote nebudem chcieť pracovať v normálnej robote a to mi pomohlo sa odraziť od toho začiatočného bodu. Alebo predstav si ty teraz, najskôr si v bode A a chceš sa dostať do bodu B, čo je vlastne ten tvoj vysnívaný život. A ty na to, aby si tam dostal, tak potrebuješ začať konať. Musíš si jedného dňa povedať, že tohto mám už dosť, musím zmeniť svoj život a vtedy začína tá práva manifestácia. Ako prvé sa rozhodni, aký život vlastne chceš žiť. Urči si, kto chceš byť, aké správanie chceš mať a čo chceš v živote dosiahnuť. Čo je pre teba to najdôležitejšie, pretože pre mňa to môže byť takýto životný štýl, ako mám, no pre teba to môže byť niečo úplne iné a to je úplne v poriadku. Nemusíš sa snažiť byť presne ako ja, alebo sa snažiť držať noriem, ktoré ti tento svet ukazuje, že sú správne. Keď teba nezaujímajú peniaze, cestovanie, luxusný život, tak kľudne to môže byť niečo iné. Keď ty chceš žiť na farme, si budeš manifestovať to, že budeš mať veľkú farmu s veľa zvieratami a budeš mať šťastný život tam. Najdôležitejšie v manifestácii je to, aby si predstavil, že aké má správanie ten človek, ktorý je už tam, kde si. Ako sa správa človek napríklad ako ja, keď už som sa niekde posunul, tak si povie, že najskôr nebude scrollovať celý deň TikTok, najskôr bude chodiť cvičiť, najskôr bude sa snažiť každý deň pracovať a musíš ty presne takto začať žiť. Takže ty musíš začať sa správať ako ten človek, ktorého si manifestuješ do budúcna, pretože bez toho sa tam určite nedostaneš. Ďalší bod, čo je extrémne dôležitý, musíš byť konkrétny v tom, aký máš cieľ. Veľa ľudí povie, že chce byť úspešný, ale to neplatí. Ty musíš povedať presne, čo chceš, ako budeš úspešný, akým štýlom to dosiahneš a prečo budeš úspešný. Takže dajme tomu, pre mňa to bol práve ten OnlyFans management a ty tiež si musíš povedať, že ako budeš úspešný, že prečo, dajme tomu, zbohatneš, nie že len chcem byť bohatý, pretože potom tvoje telo a tvoja myseľ nevie, akým smerom sa má hýbať. Takže ako som povedal, si určíš tie ciele, čo chceš dosiahnuť a potom sa začneš tak správať. Zmeníš svoju postavu, svoje správanie, svoje návyky a potom neskôr v budúcnosti sa tá realita, keď budeš sa stále takto správať, prisunie k tebe a tým pádom budeš žiť taký život presne, aký si chcel. Ďalší bod, vytvor si to správne prostredie. Ak si v prostredí, kde si v depresii, kde ťa ľudia sťahujú dole, dajme tomu, že máš kamarátov, ktorí chodia stále len chlastať, tak je veľmi dôležité, aby sa najskôr od nich odstrihol a zmenil to prostredie. Ak môžeš, kľudne sa aj odsťahuj do Slovenska, niekde do nejakej tropickej krajiny, ak máš nejaké peniaze našperené a ver mi, že práve vtedy spravíš najväčší progres. Ak sa nemôžeš odsťahovať, len na to nemáš peniaze, to je tiež v pohode. Odstraň zo života veci, ktoré ťa neposúvajú dopredu. Takže ak sú to ľudia, ktorí ťa neposúvajú dopredu, tak ich bohužiaľ musíš odstrániť. Ďalší bod, čo je dôležitý, musíš si veriť. Veľa ľudí povie, že som namyslený, pretože hovorím, že to, čo si poviem, že stane, tak sa vážne stane. To nie je namyslenosť. Pre tých ľudí, ktorí nič nerobia so svojím životom, tak im príde, že som namyslený, ale pre mňa to nie je namyslenosť. Ja si len hovorím, čo so svojím životom spravím a verím si, že to dokážem, pretože je dobré si veriť. Ak si nebudeš veriť, tak nič nedosiahneš. Takže zabudni na to, že ti niekto povie, že si namyslený. Normálne chod si za tým a ver si hlavne. Ďalší bod, začni hovoriť nie. Veľa ľudí, keby sa naučilo ako povedať ľuďom nie, tak by malo oveľa lepší život, pretože určite aj ty sa ti už niekedy stalo, že niekto niekde ťa volal alebo si mal niečo spraviť a tebe sa veľmi nechcelo, ale bolo ti trápne povedať nie, tak si tam aj tak išiel. Toto musíš sa naučiť. Musíš sa naučiť povedať nie. Keď ťa kamoši v piatok volajú do hospody, povedz nie, pretože pracujem. Keď ťa kamoši volajú chlastať, povedz nie, pretože idem do fitka. Nauč sa hovoriť nie, aby si odstránil všetky tie zlé návyky zo svojho života. Teraz ideme k zmene identity. Pravidlo 3-3-3. Prvé 3 dní budú najťažšie, keď odstrániš návyky, prestaneš fajčiť, prestaneš piť, prvé 3 dní budú najťažšie. Vtedy ti odporúčam, aby sa nesnažil ešte podnikať, vtedy si fakt kľudne ľahni doma, oddychni, nemyslí na nič, pretože musíš sa vysporiadať s tým, že si opustil tie zlé návyky. Prvých 30 dní potom to je vytváranie toho návyku. To sa už začneš dostávať do toho. Budeš chodiť do fitka a po 30 dňoch už budeš mať ten návyk.
a po 3 mesiacoch už vzniká nová identita. To znamená, že ak 3 mesiace sa už budeš venovať napríklad fitku, tak už sa ti to tak vrazí do tvojej identity, že už to bude normálne pre teba a bez toho by to už bolo divné. Takže pravidlo 3, 30 a 3 mesiace. Takže na záver si ešte shrnieme ako na Law of the Attraction a ako si manifestovať svoj dokonalý život. Viera a motivácia a manifestácia bez činov nestačí. Tá motivácia, manifestácia, to čo chceš, je dobré poháňadlo na to, aby si tie činy naozaj robil, ale bez tých činov sa nikde neposunieš. Sústreď sa, aby si každý deň spravil aspoň niečo. Miesto toho, aby si jeden deň pracoval 15 hodín a potom na týždeň vyhorel, snaž sa každý deň aspoň 2-3 hodinky popracovať a je to lepšie. Konzistentnosť je však dôležitá a najdôležitejšie je pri tom vydržať, nebude to zo dňa na deň, ale keď dostatočne dlho vydržíš, ako som povedal, tie 3 mesiace, tak sa ti zmení tvoj život určite. Ďakujem, že si pozrel to video. Ak sa ti páčilo, nezabudni mi dať subscribe a follow na Instagrame, kde pridávam zaujímavé veci. Ak sa chceš naučiť môj biznis model, tak v popise máš úplne zadarmo free minikurs a mám aj platenú komunitu, kde už s 50 chlapcom zo Slovenska a Česka som pomohol začať zarábať pomocou OnlyFans manažmentu. Takže všetko si to môžeš pozrieť v popise a vidíme sa v ďalšieho videa. Ja idem momentálne do mora. Čau, čau.